Dobrý deň, vítame vás na portáli Svet bazaru. Teraz si povieme, ako vyhľadať tovar. Je niekoľko možností, ako sa dopracujete k vami hľadanému tovaru. Najjednoduchší spôsob je vyhľadávanie podľa textu. Napríklad hľadáte modré tričko. Tak napíšete slovo modré. Potvrdíte a vidíte, že vám vyhľadalo tovar, v ktorom sa vyskytuje slovo modré. Ďalším spôsobom, buď na hlavnej stránke, je okamžite k dispozícii rozšírené vyhľadávanie. A tu môžete pomocou parametrov definovať užšiu skupinu tovaru, ktorá vám vyhovuje. Vyberete si napríklad oblečenie do 1 roku, vhodné pre chlapca aj dievča. Hľadáte značku napríklad túto. Veľkosť nezadáte, môžete, nemusíte, lebo viete, že to je do 1 roku a chcete si pozrieť všetky veci. A zaujímavé zoradenie podľa ceny. Buď zo stupňa alebo zo stupne a potvrdíte vyhľadávanie. Za chvíľočku sa vám zobrazia veci, ktoré ste hľadali. Vhodné pre chlapca aj pre dievča, vek do 1 roku, danej značky a máte ich zoradené v cene. Ďalší prehľadný spôsob je tzv. ľavé menu, ktoré je označené modrou farbou. Je rozdelené prehľadne podľa vekovej kategórie v prvom leveli. Deti do 1 roku, 1 až 3 roky vecičky, vecičky pre staršie deti do 6 rokov a potom pre staršie od 6 rokov. Jednotlivé sekcie obsahujú konkrétne veci, aby sa vám prehľadnejšie hľadali. Napríklad trička, košele, kielka, veci do 1 roku sú vám k dispozícii. V prípade, že chcete vidieť viac tovaru naraz ako 15, stačí prekliknúť napríklad, že chcete vidieť naraz 60 vecičiek. A stačí už iba rolovať a vidíte všetky veci. Pripomenieme, že každá jedna bunka obsahuje dôležité informácie, nejaký ten parameter, napríklad toto je úplne nová vecička alebo skoro nová, má názov, základný obrázok, či je vhodná pre chlapca alebo pre dievča, v akom veku, veľkosť, značka, popis, cena. Môžete buď hneď kúpiť, alebo môžete ísť na podrobnejší popis a na hlavnú kartu, kde sú zasa základné parametre a prípadne ďalšie obrázky, ktoré môžete si zväčšiť jednoduchým kliknutím. Takže veríme, že vám pomôže táto orientácia, hľadanie pomocou textu, zopakujeme rozšírené vyhľadávanie a vyhľadávanie podľa menu. V predchádzajúcom videu sme spomenuli aj sekcie vychytávka, centovka, značkové ako nové, ktoré upresňujú jednotlivé tovary.